Ahojte, nie je lepšieho nápadu, ako spojiť príjemné s užitočným a preto sme sa my dve spoločne rozhodli natočiť vlog. A teraz pozor. Vlog o najlepších letných terasách. Pôjde o subjektívny výber podnikov s terasami, kde sa dá výborne posedieť s fresh drinkom a dobrým jedlom. Dneska ale, ktorý drink mi mohol byť taký, že úplne letný? Aperol. S Bekou sme začali naše rande v centre Bratislavy v novom obľúbenom podniku s názvom Brixton House, ktorého atmosféra 100% vystihuje leto. Beka, čo musí mať pre teba letná terasa, taká tá správna? Kvetinky. Musí mať pekné večerné osvetlenie. Áno. To tu je. Nejaké tienidlo pred slnkom. A? Výbornú spoločnosť. To trklo, že to trklo. Výborné drinky a dobrú obsluhu. Som si teda dala záležať na tom výbere tých podnikov. Ďakujem, ja to cením. A dobrý ináč ten náperol. I'm wondering what you got for me. Egyptian current is out to be my lady only. I'm wondering what you got for me. Egyptian current is out to be my lady only. Nebudeme iba v jednom podniku dneska, budeme rovno v štyroch. Máme trošku mierny časový sklz, ale stíhame to všetko. Ideme do Primy na terasu, pretože chceme trošku nejaký výhľad, Dunaj, nejaký ten aperol, lebo sme ho mali málo. Poďte s nami. Tak poďte s nami. You got it damn right. What? Everything you do gives me butterflies. Deniska, zaujímalo by ma, ako by sme vyzerali, keby sme si v každom ďalšom podniku objednali o jeden aperol navyše. Teraz sme v druhom podniku, takže dva, v treťom tri. Ľahká matematická úloha. Koľko vypijeme drinkov tento večer? Napíš nám do komentáru. Ako by sme vyzerali? Napíšte. Ako by sme vyzerali a koľko by sme toho vypili? Počty radšej necháme tak. Prečo som ale Beku zobrala na toto miesto? Mne sa to tu veľmi páči, pretože z jednej strany máme vodu, môžeme si kedykoľvek zaplávať. Z druhej strany môžeme kedykoľvek ísť nakupovať. Áno. A ináč toto podľa mňa je presne klasický aperol, ktorý, proste keď povieš aperol, tak takúto má farbu, tak to vyzerá. Je oranžový, má tam citrón, má tam ľad. A je proste to pomaranč. Ale je to v poriadku. Pomaranč? Ja tie citrusy moc neovládam. Nevadí, citrusy sa doučím. No aspoň sme zistili, že perfektne namiešaný aperol, ktorý si môžeš pripraviť aj ty doma, pozostáva z jedného dielu proseka, rovnakého dielu aperolu a plátku pomaranču. A to všetko v pohári plnom ľadových kociek. A chutí priam božsky. No pí, lebo už ideme ďalej. Prepač. Aby sme nezostali iba na jednej strane rieky, ukážeme ti, že aj v Petržalke sa dá posedieť na skutočne peknej terase. Koncept galérie Kontajner nás ohúril nielen drinkami, ale aj jedinečným umením z odpadu. Toto je umenie. Denisa, prečo ju držíš za prsou, či sa nepoznáte? Ona má jedinálnice. To je sexuálne obťažovanie. Ak by sme sa náhodou na tomto rande nudili, tak som si pripravila aj takú aktivitu. Ale keďže my sa nenudíme... Vieš čo, už som videla, že si priniesla tretieho ja člena. Ale ja som sa strašne, ak ma sa prepáč, musím tento aperol, aj tak by si sa nenapila z neho, dať nabok. Máme tu také otázky, ktoré nám posielali naši, nazvime to fanúšikovia. Čo by povedala, že aj hejteri možno. Takže možno fanúšikovia, možno hejteri, uvidíme podľa komentárov, čo ste nám zaslali na Instagrame a my teraz na ne ideme odpovedať. Ja už viem veľmi dobre, ako to chodí. Som už nie jeden piatok v Refresheri. Ja budem odpovedať na otázky smerujúce k Šajmovi a ty na otázke smerujúce k Barbore Bakošovej. Dobre, sme si to rozdelili. Dobre, poďme ďalej. Poďme, takže máme tu prvú otázku. Ahojte, dobrá otázka. Čaute. Kedy pôjdeme na rande? No. Hovorí sa na takéto odpovede, teda na takéto otázky, môžeš odpovedať, že som zaneprázdnená do konca života. Som zaneprázdnená do konca života. Dobre som to povedala. Hej, dobre. Smola. Budú tento rok dajaké festivály? No budú. Sme kým ich hlavne festivály. Dajaké. Mohol by byť festival slovenskej gramatiky. Tam by som ťa prihlásila. A kde by bol? V ústave slovenčiny. Wow! Neviem, či také existuje. Dobre, ti to ide. Nemám žiadne otázky. Dobre, ideme ďalej. Obľúbený letný drink, no tak... Myslím si, že je to absolútne jasné. Je taký trochu oranžový. Prečo netočí vlog o letných terasách Šajmo? Pretože má ešte opicu z predvčerajška. Kam sa chystáte na dovolenku tento rok, dievčatá? To sme ináč už... Preberali sme to.
Ja by som strašne chcela ísť do Talianska. Neuveríš. Teraz sa môžeš cítiť trošku ako v Taliansku, pretože Aperol je drink, ktorý vymysleli v Taliansku. V roku 1919. Ty si mala predtým to nejaký Aperol školu. Nebudem ti hovoriť. Zarazí, ja sa na rande pripravujem, aby som vyzeral inteligentne. Poslednou terasou nám pekne vyhladlo a ako čerešničku na torte sme zvolili reštauráciu Riverbank, kde v kuchyni šéfuje skutočná osobnosť gastronómie. Keby si nevedela, tak v tejto reštaurácii je šéf kuchárom Jaroslav Židek. A on nám odporučil nejaké jednu to je z tohto menu. A urobíme takú vec, urobíme takú hru. Na záver, čerešnička. Ja objednám tebe, čo si to robí aj Veronika zo Svetla. Nevadí. Tak to robíme teraz aj my. Dobre. Ja objednám tebe, čo si myslíš, že by ti chutilo, a ty mne. Že ti už sa natoľko poznám. Dobre, ja viem prečo, čo ti objednám. Dobre. Ty si skôr taká na nejaké tie cvikličky, kačičky. Ja by som toto objednala, Deniske. Súbač je to. To je súbač, ale neviete, či tam je to súbač. Ja objednávam tu nejaké. Dúfam, že v ňom nebudú kosti. Či v tu nejakú nie sú kosti? Sometimes I'll start a sentence and I don't even know where it's going. No milá moja Beka, naše rande je na konci, takže čakám iba najlepšie hodnotenie. Mne všetky tie terasy tak veľmi zaimponovali, ale že ja momentálne aký výborný nápad. Toto by sme mohli robiť každý týždeň. Dneska najlepší nápad na svete, ale mne všetky terasy tak zaimponovali, že ja momentálne ti neviem povedať, že ktorá je najlepšia. Čo znamená, že ja si ich obídem ešte. Všetky boli rovnako výborné. My dúfame, že sme vás inšpirovali a že pri každom takomto dušku Aperolu si na nás spomeniete. A kľudne vás aj označne, Denisa Bodková, Beka, to je ona, strašne zložitý Instagram. Dveco a samozrejme sledujte Refresher. My ideme večera, dobrú chuť a povedz dovidenia. My už sme dovečerali. Dovidenia. Refresher. Čo Refresher spojí, nech už nikto nerozpája.